Letisko Bratislava. Práve odtiaľto sa dvaja švardy junáci vydajú na výlet. Pre Jakuba to bude prvý let v živote. Tak sme sa rozhodli posilniť alkoholom. Dali sme si ďalší drink. Nervozita mu číha z očí. A hor sa do lietadla. Jakub sa nemôže dočkať. Ale ešte predtým, troška tekutej odvahy. Sme v lietadle a ja potajomky sledujem pána, čo vyzerá jak Miro Jaroš. Jakub, ten si užíva nádherný výhľad. Lietanie je jeho novou vášňou. A sme v Madride. Milujem cestovanie metrom. S Petrom. To som ja. Hneď pred hotelom sme sa pokochali krásou mrakodrapou a na hoteli Jakub zaspal. Spí jak také malé zlaté mačiatko. A hor sa do mesta. Toto mohol byť náš odvoz, ale nebol. Tak sme sa aspoň trošku pripili fľašou kvalitného sektu. Jakub mi potom prezradil, že sa mu páčia vysoké ženy. Vrr, ty zviera. Verte či nie, udržať balans po fľaši vína nie je úplne jednoduché. Vyskúšali sme miestne tradičné jedlo, fuj ty prasa, churritos. Zažil som menší fotoshooting v parku. A tiež sme zostali v nemom úžase zo štadiónu Realu Madrid. Podarilo sa nám ho vidieť aj zo spodu. Div, že som z kože od radosti nevyskočil. Vrchol prehliadky boli však madridské sprchy. Niekde tam si umýva zadok aj Cristiano Ronaldo. Zašli sme na miestne trhy, kde mi učarovala táto ryba. Stratil som reč. Táto ryba sa mi tiež pozdávala. Objavil som najmenšie madridské hamburgery. A potom som si dal jeden fakt veľký. Jakub si dal pivo. A potom len metro, káva, metro, burčiak. Jakub sa stratil v bludisku. Ja som sa skamarátil s Black Pantherom. Wakanda forever. Večerali sme v najstaršej reštaurácii v Európe a šup ho metrom na futbalový zápas. Sme tu. V napätí čakáme, čo sa bude diať. Do toho. Gól. Rozbiehame z besilé oslavy. Ďalší gól. Mám chuť tancovať radosťou. A ďalší gól. Už som to zabudol aj počítať. Jakub to našťastie počíta. So západom slnka začali nespútané oslavy víťazstva. Boli sme jak zvieratá. Možno aj preto sa Jakub skamošil s tučňákom. Žiarlil som a tak som si našiel brmbolca. Je to felák. Večer sme si užili aj koncert. Zábava však naplno prepukla až na technoparty. Dal by som ruku do ohňa za to, že títo chlapci nepožili žiadnu návykovú látku. Španieli sa proste vedia odviazať. Po príchode na hotel Jakub hneď zaspal. Ako také zlaté mačiatko. Zasa znova je tu kocurisko jeden. Ráno však bolo ťažké. Pre nás oboch. Ešte skôr ako toto video vypnete, mám tu pre vás jednu súťaž o zájazd na futbalový zápas spoločne s Futbaltour. Ale ešte predtým, pochváľte ma za toto video. Podľa mňa super, 72 hodín natlačiť do 4 alebo 5 minút. Úžasné, som na seba hrdý, páči sa mi to, mám strašne rád tento koncept a pokiaľ by ste chceli viac takýchto videí, tak hoďte like, pretože to minulé video s týmto konceptom malo 45 000 lajkov, tak skúsme dať teraz tiež veľa lajkov. A čo sa týka tej súťaže, tak pôjde o dvakrát zájazd na futbalový zápas Brazília-Rakúsko, bude sa hrať vo Viedni. Za Brazíliu sa predpokladá, že nastúpi Neymar, Coutinho, Marcelo, proste všetky tie hviezdne mená, ktoré by som ja sám rád videl, možno tam pôjdem aj ja. A toto môžete vyhrať. Jediné, čo potrebujete spraviť, je do komentára napísať vášho obľúbeného futbalistu a prečo práve vás by sme mali vybrať na tento futbalový zájazd. Rozpíšte sa. A keby chcete vedieť nejaké podrobnosti ohľadom toho zájazdu, tak v popisku vám hodím link, tam si to všetko prečítate. Máte tam lístky, program, ubytko, všetko. Úžasná vec. Moje meno je Exploit, ako vždycky. Majte sa fantasticky.